Pražského hradu vás teraz pozývame k nám. Najprv do Košíc, potom na Bratislavskú Kolibu. Poprvýkrát sa na Slovensku sťahovala televízia za plnej prevádzky. Čo to znamená? Kým vy ste doma vo svojej obývačke sledovali obľúbený film, seriál alebo zábavný program, my sme balili prístroje a nakladali ich do kamiónov. V noci prešli kamióny trasu z Košíc do Bratislavy. Jojka sa za 2 týždne celá presunula z jedného kúta Slovenska na druhý. Neviete si to predstaviť? Tak sa na to teraz pozrime. Takto to možno počas celého mesiaca vyzeralo. Vy ste sledovali Jojku a ani ste netušili, čo sa v jej vnútri v tom čase dialo. Na Kolibe v Bratislave sa začína rekonštrukcia štúdia. O viac ako 400 kilometrov ďalej sa zatiaľ život nemení. Pomaly sa ale schýľuje k sťahovaniu. Ja som silná, čo? Plačíš? To nebolo drevo, to bol palec. To mi dá. Televízia tohto typu, teda plnoformátová komerčná televízia v tak malej krajine, ako je Slovensko, nie je možné, aby vysielala z iného mesta, ako je hlavné mesto. Kvôli tomu, že tento štát je poprvé nedostatočne decentralizovaný, väčšina tých hlavných vecí sa odohráva v hlavnom meste, je problém s cestovaním. Jednoducho Slovensko je malá krajina a televízia, ktorá chce zarábať a chce byť týmto typom televízie, nemôže vysielať z Košic. Prvé sa na Kolibu stiahlo srdce televízie. Pracovisko, odkiaľ sa vysiela. V Košiciach sa rozmontovalo a v Bratislave opäť zložilo. Dočasne naše srdce bylo z provizórnych priestorov. Keby sme vypli televíziu, tak divák by to podľa môjho názoru veľmi negatívne vnímal. Naviac si myslím, že boli sme schopní presťahovať televíziu aj za chodu. Pre diváka to bolo zaujímavé tým, že mohol sledovať celý ten vývoj počas, ako sa sťahuje televízia. Naviac mohol to vidieť aj na televíznej obrazovke, že tá televízia sa stále a stále zlepšovala aj počas sťahovania. Bolo to správne rozhodnutie. Keby sme ju vypli čo len na týždeň, bola by to chyba. V piatok 27. septembra boli posledné noviny vysielané z košického štúdia. Potom, ako sa skončili, sa všetko zbalilo, naložilo do kamiónov. Tie sa v noci vydali na cestu do Bratislavy. V sobotu ráno bolo všetko už na Kolibe. A ďalší deň televízie opäť začal. No a po nočnom prevoze nás tu čakali takmer poloprázdne miestnosti a tak sme mali len pol dňa na to, aby sme ich zariadili a aby sme pre vás pripravili noviny, ktoré práve sledujete. Tu má čisto nábytok, ja neviem, kopíčku. Takto to vyzeralo včera v našom doterajšom sídle v Košiciach. Tí, čo nepripravovali večerné noviny, balili posledné zvyšky techniky. Už idete preč? Naši pražskí kolegovia pomáhali pobaliť kulisy do štúdia. Joj, toto sú zase stĺpy z politickej diskusnej relácie. Vonku pred budovou sa už všetci chystali na cestu na druhý koniec republiky. Tá jedna roďka, 2 dosky tam zostali. Celá televízia sa presťahovala sem do tejto budovy na Bratislavskej Kolibe. V priebehu niekoľkých hodín sme museli všetko v Košiciach rozobrať, naložiť na kamióny, previesť o viac ako 400 kilometrov na západ a v Bratislave nasťahovať do nových priestorov. To, že práve teraz vysielame z Bratislavy, sa dá považovať za taký malý zázrak. Aby žena videla, že domáce práce mu idú od ruky. Počkaj, si idem pohľadať počítač. No, myslím, že je to určite malý zázrak presťahovať veľkú televíziu za pár hodín. Mali sme možnosť vypnúť vysielanie, ale neurobili sme to. Hlavným dôvodom ste boli vy, naši diváci. Podarilo sa niečo, čo sa zatiaľ ešte nikdy nikomu nepodarilo. Presťahovať televíziu za plného chodu. Mám skvelý pocit hlavne z toho, že v tejto televízii viem o tom a som presvedčený, pracujú ľudia, ktorí vedia, čo to televízia je.
chcú tento projekt dotiahnuť do konca a majú chuť jednoducho dokázať, že z tejto televízie bude a stáva sa plne konkurencieschopná, vplyvná a zaujímavá televízia, ktorá ľuďom bude prinášať domov zábavu a pohodu a skvelé informácie.